Ľudia, ktorí majú vysoké vankúše, väčšinou majú tú kyfózu alebo veľa spia na boku. Nikdy sa neodporúča robiť takéto naťahovania, vypukávania a také niečo na silu, lebo niektorí ľudia to robia. Je to problém madracov, vankúša, prípadne nejakej nesprávnej polohy. Hej. A to má byť moja staroba, keď prídu vnúčata, že sa pre nich neviem zohnúť, že s nimi neviem vybehnúť na korčule, na bicykel. U nás čo obdivujeme? Radu u lekára. Hej. Čím sme starší, tak nám ubúda svalová hmota, ak nič nerobíme. Ak niekto má ťažšiu prácu, tak nepotrebuje si robiť ťažké veci do posilovne, potrebuje nejaké kompenzačné. Keď má niekto, že veľa stojí alebo sedí, potrebuje naopak zase niečo, čo mu pomôže zmobilizovať to telo. Moja babka vždy, keď došla k lekárovi a povedala, musíte schudnúť, a že mi to práve vyržíkate. Keď sa dnes chce človek uživiť, väčšinou si pri tej práci podlomí zdravie. Väčšina práce je totižto sedavá, alebo v stoji. Stojíte celý deň pri linke a zdvíhate nejaké závažia. A potom trpí chrbtica, kríže a skrátka aj celý človek. My sme nedávno robili rozhovor s Martinom Vachom a pripravili sme aj kurz o krížoch bez bolesti. Rozhovor vás veľmi zaujal a mnohí ste sa pýtali na otázky, ktoré ste si vlastne nevedeli zodpovedať na základe toho, čo bolo povedané. Preto sa vám prihovárame po druhýkrát a verím, že dnešné odpovede padnú vhod aj vám. A som veľmi rada, že môžem v rozhovore privítať Martina Vacha. Martin, vítaj. Vítam, ďakujem, ahojte. Martin, povedz, ty si vlastne v tejto oblasti, čo sa týka cvičenia, posilňovania, vlastne starania sa o tú svoju telesnú schránku, aby sa nám aj duša mohla potom radostne rozvíjať, pohybuješ už nejaký čas. A potom, ako sme spolu urobili rozhovor, tak v podstate si na očiach už viac ako 30 000 ľuďom, lebo toľko ľudí si pozrelo zatiaľ ten rozhovor. Čo z toho, ako ti prichádzala vlastne tá spätná väzba, ťa najviac zaujalo, prekvapilo, alebo by mohlo byť také osožné na úvod tohto rozhovoru? No, ono sa mi to trošku opakuje. Všetci máme nejaký ten problém a vždy vedie k tomu tá istá cesta riešenia, čiže práca samého so sebou. A čo ma najviac akože prekvapuje, alebo čo sa mi najviac páči, je, keď ľudia prejdú k tomu poznaniu, že aj málo práce stačí urobiť na to, aby mali veľké výsledky a zároveň taká tá viera v to, že to je tak triviálne, že to ani nebudem skúšať a keď to vyskúša, tak zistí vlastne, že ak je to ťažké, že nedokáže také jednoduché veci robiť, že je to ako sa učiť odznova chodiť. Takže práve tie základné maličkosti nás posúvajú ďalej a to je také prekvapujúce pre tých ľudí, takéto poznanie. Hej, predpokladám, že väčšinou sa ti ozývajú ľudia okolo 50-ky alebo po 40-ke, tak? Väčšinou ľudia, ktorí majú problémy, alebo ktorí majú veľké výzvy. Tie veľké výzvy môžu byť a hlavne zamerané na výkon, že chcú za krátky čas dosiahnuť pripraviť sa na nejaké skúšky alebo prijímacie, kde sú potrebné nejaké výkony a nechcú to riskovať, takže niekedy takto. A potom niektorí ľudia, ktorí už dlhší čas cvičia, bez ohľadu na vek a chcú skontrolovať techniku, pretože majú pocit, že narazili na nejaký strop a ďalej ich to nejak nevie posunúť. Áno, je to zaujímavé, pretože ja už som rozprávala dokonca aj mimo môjho vlastného podcastu o tom, ako mňa k cvičeniu do posilňovne vlastne priviedla 91-ročná profesorka Horáková, ktorá mi povedala, že jediné, čo mi môže pomôcť, je posilovanie a ja som sa tomu tvrdo bránila. Ale aj väčšina mojich rovesníkov sa tomu tvrdo bráni, častokrát v živote, lebo vlastne doma sme to nevideli. Ako môj otec nechodil do posilňovne, ani mama, babka samozrejme nie, ale ani vlastne ľudia v tom mojom okolí, v mojom veku, nie je to také tradičné a teraz je to taký kvázi akoby, že boom, že všetci do posilňovne, zatiaľ tam všetci nie sú, lebo to by sme sa tam asi nezmestili. Prakticky tam chodí stále veľmi málo ľudí, ale povedzme si ešte tu v tomto bode, prečo je to posilňovanie také dôležité. Ono možno ani nie je, že pre každého to posilňovanie v posilovni to správne, o to práve, pretože každý žijeme iným spôsobom života a potrebujeme zveľaďovať tie svoje veci. Ak niekto má ťažšiu prácu, tak nepotrebuje si robiť ťažké veci do posilovne, potrebuje nejaké kompenzačné. Keď má niekto, že veľa stojí alebo sedí, potrebuje naopak zase niečo, čo mu pomôže zmobilizovať to telo, pretože ten pohyb nemá. Hej? Čiže tá sila, prečo je dôležitá, no treba si predstaviť, že každým prežitým rokom, čím sme starší, tak nám ubúda svalová hmota, ak nič nerobíme.
tak aby neubúdala, potrebujeme mať nejakú aktivitu a zachovala sa tá hmota. Dal by sa to prirovnať treba z kozmonauti, keď idú hore, tiež tam musia cvičiť s nejakými odporovými vecami, lebo keď prišli sem, tak by boli miesto plastové fľašky ako sáčok z vodou, by sa proste roztiekli, nevládali by sa o seba tak starať. Napriek tomu, že ten obsah by mohol zostať rovnaký, tak by sa vlastne neudržali ako tá fľaša. Takže preto potrebujeme robiť niečo pre tú našu pohybovú sústavu, lebo tie svaly nás držia. Keď nám zatrofujú svaly, alebo ich nebudeme vôbec používať, tak samé kosti ako také nás veľmi neudržia. Hej. Áno, to sme hovorili aj v tom rozhovore, že kosti vlastne nám nepomôžu v tomto. Pre mňa je udivujúce, že naozaj treba tú kompenzáciu, ale že riadnu a premyslenú, pretože ja som presne bola ten príklad toho, že som sa hýbala, bicyklovala som, ale vlastne to nefungovalo. A s tým sa často stretnem, že mi ľudia povedia, že no ale ja sa hýbem, chodím na dlhé prechádzky, alebo tak, že čiže keď nás teraz počúvajú ľudia, ktorí majú sedavú prácu a chodia, povedzme, robia Nordic walking, čo je pre nich ten odkaz? Že je to málo, že musia zaťažovať to telo, akurát, že to teda nemusí byť v tej posilňovni, tak? Áno, telo sa adaptuje, čiže na každú aktivitu, ktorú robíme, či už je to ten Nordic walking, alebo je to bežná chôdza, alebo to je turistika, bicyklovanie, tak na všetko sa adaptujeme. A čím sme zdatnejší v tom pohybe, tým si ho viac užívame a menej vynakladáme energie. Takže keď niekto jazdil na bicykli a mal adrenalinové stavy, tak už potom jazdí tak pomalšie, hej, už potom viac menej, že to ide takým nejakou zotrvačnosťou, už aj ten odpor je menší. A takisto to je pri tom Nordic walkingu, lebo zrazu sa vytvoria skupinky, začnú sa viac rozprávať. Už to nie je tak fyzicky náročné, ale my potrebujeme stále sa posúvať ďalej. Lebo keď neposúvame tie hranice, tak to telo sa zase adaptovalo, zostane tam. Stále bude na tom lepšie ako ten, kto nič nerobí, ale tie svalové vlákna vlastne nemajú tú potrebu ďalej ísť. A my si to potrebujeme robiť proste ťažšie. Hej. No, tak mne písali ľudia tiež, musíte sa ušetriť, ale že vlastne tí lekári nepovedia a neprezradia, že to telo práve, že je treba zaťažovať. Ty vieš, prečo vôbec ľudia v bielom plášti hovoria takéto vety, takéhoto typu, že musíte sa šetriť? Neviem, lebo nie som lekár v tom bielom plášti, ale zo skúseností, čo mám s ľuďmi, tak väčšina lekárov sami o sebe nemajú tie návyky na pohyb. Tí, ktorí majú, tak ich väčšinou vidíme ako už poloinfluencerov a majú aj tie pohybové návyky a vedú ľudí práve k tej aktivite, pretože vedia, že nie je dôležitá operácia a lieky a potlačanie problému, ale hľadať podstatu vzniku toho problému. Áno, mňa inak fascinuje, že častokrát napríklad lekári, ktorí sú zameraní na diabetes, na cukrovku, sú veľmi obezní. Áno, takže to je super. Moja babka vždy, keď došla k lekárovi a povedal, musíte schudnúť, a že mi to práve vyříkate. Tak, a sme doma. No. Tak priatelia, keď aj vám hovoria skrátka v ambulancii, že musíte sa šetriť, neverte všetkému, aj keď vám to hovorí biely plášť. Tu mám ďalšiu takú otázku od diváčky. Keď sa ráno zobudím, že mi bolesť od krčnej chrbtice vystreľuje do hlavy, až je z toho vlastne taká migréna, dá sa toto rozcvičiť? Niekedy je ten krk tak stuhnutý, že neviem, čo mám vtedy robiť. Sice to nie je drečná chrbtica, je to krčná chrbtica, ale máme proste nejaký životný štýl. A teraz ja neviem, aký má pani, že čo robí počas dňa, prečo jej to tuhne a či je to dôsledok práve toho, čo bolo deň predtým a potom si nevie dobre oddychnúť, alebo je to problém madracov, vankúša, prípadne nejakej nesprávnej polohy. Hej. Takže veľmi ťažko sa dáva univerzálne riešenie, ale keď by som ja hľadal to riešenie, tak sa pýtam práve na to, že ako vyzerá tvoj deň, čo robíš. Ak tam nájdeme priestor, že robím nič, tak hľadáme, ako to urobiť. Ak má prácu, ktorá je jednostranná a preťažuje sa to pri počítači, alebo je to pri mobile, hej, že proste je to statické, tak to treba rozhýbať počas toho dňa. A ráno, keď to je také stuhnuté, nikdy sa neodporúča robiť takéto naťahovania, vypukávania a také niečo na silu, lebo niektorí ľudia to robia. Hej. A je lepšie potom zobrať si normálne vlastnú ruku, prípadne keď človek nemá dobrú mobilitu, nejaký uterák a vytvárať teplo v tom priestore, kde to je stuhnuté. Čiže začne takto, potom si chytí tu, pod nejakým iným uhlom a tak. A vďaka tomu teplu sa vlastne tiež dostáva stimul pre ten
pre ten segment, pre tú časť. Hej, takže vlastne to, aj keď cvičíme, tiež sa vytvára nejaké to teplo a keď to potom iba podrží a nebude šúchať, ale bude len tak ťahať, tak že začne robiť akože taký pohyb, tak vlastne tým uvoľňuje fascie. Pokiaľ je problém v tom, tak aj to jej môže pomôcť. Čiže to sú také veci, že dá sa ale univerzálne každému ináč. No. Niekedy to je o tom, že ľudia majú veľmi stiahnuté krčné svaly vpredu, nie vzadu. Hej, tu môže to byť bez dýchania, môže to byť veľká kyfóza, kde človek chodí nie spriamený. Čiže strašne veľa vecí do toho môže vstupovať. Mm-hmm. Tak ale uterák má doma každý. Áno. A možno, že je taká dobrá vec, že univerzálna pre všetko, že kdekoľvek cítim stiesnenosť pohybu, čiže ten krk nejde, tak hľadám to, OK, nejde? Dobre, ale toto ma neboli, to je tak 10-15% bolesti, tak to môžem urobiť. A urobím to znovu a znovu. A ono sa to trošku tam predsa len prekrví a to je to najdôležitejšie, čo potrebujeme, aby sa zaaktivovalo niečo. My musíme robiť ten pohyb. Keď ho nebudeme vôbec robiť, tak sa tam nemá čo dostať. Hej. Ešte si môžeme robiť aj maličký odpor, žiadny veľký, len proste ten, nie že odtrhnúť si hlavu, ale vytvárať také niečo, ako keby sme priťahovali treba z ruku, ale s citom nechceme sa veľmi narobiť, lebo nás to bolí, takže len mierne. Tým sa tam naženie tá krv, vyžíva kyslík, treba dostatočne veľa piť, treba si vyvetrať, lebo potom v noci vlastne, keď to vydýchame všetko, tak to všetko má vplyv na nás. Mm-hmm. V princípe toto sme v takom súdku, ktorý by sme mohli nazvať taková blbosť. Pár takých malých významných vecí. Ale o tom sme sa rozprávali aj v tom prvom rozhovore a priatelia, keď ste ho nevideli, stále ho nájdete na YouTube. Ja dám aj linku vlastne po toto video, aby ste sa k nemu mohli vrátiť, kde Martin rozprával o takých rôznych vychytávkach a takých tých mikropohyboch, že napríklad keď človek čaká, stojí na zastávke, skrátka existujú varianty a spôsoby, ktoré vám môžu absolútne pomôcť vo vašom živote, aj keď sa vám to zdá, že to bude taková blbosť, že je to naozaj niečo také maličké a drobné, čo by sa vám mohlo normálne javiť, že to neurobí nič. Tak práve keď sa nám naščítajú takéto malé, drobné veci, s ktorými si pomáhame, môžeme sa vlastne časom posúvať. Áno, každým krokom sa dostávame ďalej. Hej. Krok za krokom. Krok za krokom. Ďalej a ďalej, až raz tu aj tak nebudeme. Áno. To je moja obľúbená téma, že bývam blízko cintorína a dneska zase zvony bili veľmi hlasno, keď som išla. Ale dôvod, prečo aj robím tieto rozhovory alebo túto prácu je, že aby sa nám ľahko a dobre žilo, kým sme tu. Tak. Dobre, ďalšia otázka. Ráno sa budím dolamaná. Je to tým, že spím možno na boku? Ako by mal človek, ktorého bolí chrbtica, vôbec spať? Na chrbte, na boku, na bruchu? Komfortne. Čiže otázka je, že aký madrac máme, či máme pod tým madracom rošt. Niekto si kúpi, má 65 kg a kúpi si madrac na 120 kg, aby vydržal 20 rokov, hej, aby ho nepremačkal. Ale potom spí jak na doskách, takže ten madrac neplní tú prácu. Ešte keď je pod tým rošt, ktorý je pevný alebo len doska, tak to ani nedýchá prípadne, hej, alebo sa to neuhne. Takže keď si láhnem na bok, nemáme kde uhnúť na rameno. A my potrebujeme mať v oddychovej pozícii, vlastne keď sme na boku, čiže rovno tú chrbticu, lebo tá si potrebuje oddychnúť. Na to sa niekedy používajú vánkuše, nemáme vánkuš, strčíme tam kus periny pomedzi kolena, aby nás netlačili, hej. Čiže záleží od toho, či rameno je tu, alebo je vpredu, hore, každý nejak ináč leží a neexistuje asi ideálna pozícia pre každého, neviem, či existuje, teda ja to tak nemám, ale mne vyhovuje ležať na chrbte a na to potrebujem kvalitný vankúš, lebo pri niektorých mi vyslovene, že trpla hlava, takže to sa nedá. A potom tiež, keď si náhodou, že sa otočím na bok, tak mám rád, keď mi to uhne na to rameno. O tom je rošt a primerane, povedzme, že flexibilný ten madrac. Hej. Takže ja si užívam ležanie tak, aby mi vyhovovalo na tú chrbticu, že necítim pri tom, že sa vyčerpávam. Takže spíš na chrbate. Som rozmýšľala, že prečo ty nemáš nejaké také vrásky? Ja už teraz na to... Že vlastne ako ty spíš tak, že naozaj, že do ružova a do rovnej tváre. Hej, tak... Ale tak to nie. Mal som obdobie s chrbticou, kedy ma dosť bolela hrudná chrbtica, tým, že som mal kyfózu tiež v minulosti, tak som si zvykol láhnuť, takže som sa vystrel. Lopatky sa tým pádom tak pekne dostali akože do roviny a ruky som si dal takto. Takže vlastne, keby som sa opaloval, tak som zaspával. Časť noci som tak zostal a robilo mi to dosť dobre. Hej? Takže ľudia môžu hľadať, že
OK, toto nefungovalo, skúsim iné. To je zaujímavé, to som ani nevedela, že do akého zákutia sa až dostaneme a že čo porozprávaš. A vieš, čo ma ešte tak celkom zaujalo? Ako si hovoril, že niekto má povedzme 65 kg a kúpi si matrac na 120-kilového človeka, aby nejakým spôsobom usporil, aby mu to vydržalo dlhšie. Ale to mi nedopolo, že vlastne taký matrac, to znamená, že je vlastne pevnejší a teda v princípe že aj na toto sa máme dívať? No neplní svoj účel. Keď si na 120-kilový madrac, alebo nosnosť 120 kg láhne 180 kg, zas to bude mať ako lavor, hej? Takže zas to nie je. To opačné by som akože brala do úvahy, že asi teda, tam je to dôležité, že keď človek má príliš veľa kíl a lahol by si, ja neviem, naozaj na taký matrac, ktorý má uniesť 60-kilového človeka, tam mi to ako sedí. Ale toto ma prekvapilo, vlastne to zvrtnutie toho naopak, že môžeme si ubližiť aj tým, keď je vlastne ten matrac pritvrdý, lebo bol vlastne vyrobený pre človeka, ktorý váži viacej kil. Áno. To som v živote nepočula. No treba s ľuďmi, ktorí predávajú nejaké špeciálne riešenia pre ľudí do zdravotníctva, treba sú špeciálne madrace niektoré, kde si to môžu dovoliť, kde to nerozkradnú. Takže, alebo kde majú že dlho ležiaceho, tak tiež neleží na štandardnom madraci. To sú úplne špeciálne, na tých sa človek ani nepotí tak, hej. On bol v nemocnici, tak najednou som sa začal potiť a zrazu tie všetky prečúraniny smrdeli hore, hej. Hovorím si, tak toto ja nebudem. Tak videl som tam druhý madrac, tak keď sa nikto nepozeral, som ich prehodil, hej. Ten druhý bol nevyťažený. Ale čo ja som rovnaký človek ako niekto iný, kto tam príde, tak čo? Hej. A možno ani nikto nestihne prísť, kým ja odídem, hej. Áno. Si to vymenil, robil som si po svojom. To už sme sa od chrbtice trošku odklonili a už sme teda v nemocničnom prostredí, kde dúfam, že nikto z vás neskončí, priatelia, ale práve aj preto robíme tieto rozhovory, aby ste cvičili, aby ste si podporovali to svoje zdravie, lebo Martin tiež v istej fáze života bol presviečaný, že je to už vekom a bude to už len horšie. Je tak? No, však. Ale horšie veci nás posúvajú ďalej, takže nech to je len ťažšie a treba sa s tým popasovať. Hej, no tak ty si sa popasovala, práve preto sa s tebou rozprávam na tieto témy. No, ešte sme v posteli, ešte vydržíš. Jasné. Aký má byť vankúš? Je zdravé spanie aj bez vankúša? Neviem, videl som to v tých azijských nejakých filmoch, ale ako dlho ten herec tak ležal, neviem. Takže myslím si, že je dôležité, rovnako keďže je tam chrbtica k tej šiške našej ide, hej, tak keby som ležal ja na niečom tvrdom, tak mi vyslovene začne trpnúť hlava. Proste, ono sa to tu hýbe, niečo tam pod tým je, trošku potočím do boku, už je tam sval, hej. Keď si vezmem krk a mal by som byť bez akejkoľvek podpery alebo niečo, tak jasne si nikde naťahovať. Je takáto pozícia prirodzená pre aj druhá brada ti hneď vyskočila, ani to nevyzerá dobre. No, čiže v podstate ja potrebujem zostať spriamený a tá chrbtica má nejaký tvar a ide takto, tak a tak. A vlastne ešte tu. Hej? No a to potrebujem zachovať. Takže preto mi má ten madrac slúžiť ako podpera celého. A potom aj vankúš prirodzene s tým. A ten madrac mi neurobí to, že mi tá hlava, hej. Akože podľa mňa nie sú potrebné vysoké vankúše. Ľudia, ktorí majú vysoké vankúše, väčšinou majú tú kyfózu alebo veľa spia na boku. Hej. Je to miera tej deformity a čo človek hľadá. Či je to správne riešenie? No ja by som si osobne radšej uberal z tej výšky, ako pridával a riešil problém, ktorý mám. Áno. Ako majú cvičiť a rehabilitovať ľudia s prácou, pri ktorej stoja? Kaderník, práca pri páse. A čo keď taký človek ešte manipuluje aj so závažím? Čo robiť, aby sa chrbtica nevyklonila jedným smerom? Pýta sa človek, ktorého sa to konkrétne bytostne týka. Áno, kaderníci majú veľmi ťažkú prácu v tomto, pretože okolo toho človeka sa treba nejak, to nie je kreslo, ktoré sa nakloní ku mne a budem stále v tej ideálnej pozícii, že? A takisto tie ruky držať hore, to tiež nie je sranda. A keď niekto drží takto 6 hodín denne ruku, tak to rameno bude trpieť. Tak jak u muzikanta proste bude tam nejaká tá nerovnosť, pri hokejistovi bude zase, každý bude mať tu. A to sú presne tie veci, že potrebuje robiť tie kompenzačné cvičenia. Tie kompenzačné cvičenia nám uvoľňujú tú jednu stranu, zároveň pomáhajú tú druhú posilniť. Hej, a nie je to o tom, že sa musí človek vyznať v tom, že ako to má robiť. Ideálne, keď sa stará kompletne o seba, ako celok, a prispôsobuje to, čo je slabé tej silnejšej strane a naopak tej druhej zase to. A keď vie, že jedna strana má rozsah veľký a tá druhá menší,
tak chcem, aby tá druhá, keďže toto ma neboli a je to dobre, mala taký istý rozsah. A tak stále sa snažím posúvať tú hranicu. Lebo prísť unavený z práce je úplne jasné, že človek chce oddychnúť. Ale dokedy bude vlastne môcť pracovať, keď sa o seba nepostará v tom momente, kedy oddychuje. Aj ten oddych môže byť aktívny, takže treba zväčšovať ten rozsah pohybu, treba posilňovať stranu, ktorá je slabšia na druhej strane, hej, takže keď to nebude človek robiť, no aké, tých cvikov je strašne veľa. A vždy to záleží od toho problému alebo od tej práce, ktorú človek má. Keď pracuje so závažiami, že ich zdvíha zo zeme, je extrémne dôležité, aby mal silný zadok v spodnej časti. Lebo inak to bude zviať cez chrbát a bude sa viac vykláňať. Keď nemá silný zadok, my čo robíme? Keď ideme po schodoch, to je maximálny rozsah, ktorý väčšinou robíme so zadkom, čiže máme v tej vrchnej pozícii relatívne silný zadok, lebo nás dokáže ešte stále vytlačiť, teda viacerých aj väčšinou. Ale nikto nechodí po 3-4 schodoch, lebo ani taký rozsah nevieme dať a už vôbec by sme sa nezdvihli. Ale keby si začali po 2 schodoch, a nie, že vybehnúť, odraziť sa s tou nohou, ale postupne vytiahnuť sa tou jednou, tak tiež posilujú v tej spodnej, v tej silnejšej, tam, kde potrebujú, kde je tá slabosť, tak posilujú ten zadok. Čiže a dá sa na to dať aj cviky, nemusí to byť len o tých schodoch, že? Áno, tak my sme sa s Martinom venovali hlavne oblasti krížovej, kríže bez bolesti, tak sa volá aj kurz a väčšinou boli tak zostavené aj otázky práve do toho rozhovoru, ktorý si môžete stále nájsť na YouTube. Ale Martin chystá aj svoj vlastný projekt, ktorý teda, keď sa k tomu dostane, keď mu prestane tak veľa ľudí písať s tými všetkými problémami pohybovými, ktoré majú, aby to vlastne dal do vedna a mohol obslúžiť aj konkrétne takú problematiku tých konkrétnych ľudí, možno aj vás, ktorí nás teraz pozeráte. Len povedz, že kde ťa môžu tí ľudia kontaktovať, aby si im dal potom avízo, keď to bude pripravené. Áno. Mám spustenú takú mŕtvú webovú stránku, lebo nie je tam žiadna nový obsah, že by sa tam tvoril žiadna sociálna sieť, takže ona je to taká, povedzme, že vizitka, tiež není vhodný názov, a je tam kontaktný formulár, do ktorého, keď mi ľudia nehajú svoj kontakt, napíšu, že chcem informáciu o spustení školy, tak ja určite zareagujem a keď to budem mať spustené, tak dám vedieť všetkým tým ľuďom. Stránka sa volá Začni a pokračuj, čiže bez diakritiky spolu, zacni a pokračuj.sk. Dobre. A tam to je. Takže tam sa nahláste, keď budete chcieť pokračovať, ale na to, aby ste mohli cvičiť a budovať si zdravie, bolo by fajn, aby ste najprv si teda odstranili tú bolesť v tých krížoch a naučili sa tie základné vlastne pohyby a techniky, že čo je treba robiť. A tu je otázka, čo hovoríš na trakčnú lavicu? Všade sa to odporúča. Teda a vysvetlíme aj, čo to je trakčná lavica pre ľudí, ktorí nevedia, čo to je. Trakčná lavica nám robí opak gravitácie, čiže gravitácia na nás tlačí z hora dole, my sme nohami na zemi. Trakčná lavica je to, že sa postupne otáča dole a vlastne visíme. Tá trakčná lavica je funkčná vec, vyhovuje, treba dávať pozor, keď má niekto problém s tlakom, keď by niekto treba mal silný nával tlaku do hlavy, do očí a cítil nekomfort, treba to dávať. Ale tí ľudia, ktorí s tým pracujú, sú školení na to, mali by. No áno, len sú trakčná lavica aj pre domáce podmienky. Tak teraz si to niekto kúpi domov a čo s tým? Na vlastné riziko, nie? Však, alebo má k tomu návod, takže ťažko, akože všetko sa dá robiť s mierou. A bez nej. Ale na čo je to teda vlastne dobre? Je to veľmi dôležitá súčasť života, lebo dosť veľa marketingu je okolo toho teraz. A viem, že zopár mojich známych si kupovalo doma, niektorí to ani nemajú kde dať, toto zariadenie. A ako to používajú, ako sú spokojní? Aké majú výsledky? To už som sa nepýtala, len viem, že okolo mňa bolo také obdobie, keď všetci ako riešili kľúčové slovo trakčná lavica. Ja som to nikdy neriešil, lebo visím veľa. Čiže je to o tom, že keď človek nevisí a chce byť pasívny, vie sa zavesiť za nohy a tým pádom dochádza k takému uvoľneniu, natiahnutiu. Je teda opak tej gravitácie, hej. A nie sme netopiere, bežne sme na to neboli vytvorení, aby sme viseli dole hlavou. Na druhej strane je to prostriedok, ktorý nám vie v živote zjednodušiť niečo. Na druhej strane je kopec vecí, ktoré môžeme urobiť inak. Napríklad beh, chôdza, to všetko nám robí to isté, čo by dokázala robiť tá trakčná lavica. Aha. Keď to robíme správne a nie nejako, že nebežíme ako sloni, ale bežíme proste s ohľadom na to naše telo, aby to bol mäkký dopad a podobne. A ešte viacej okysličujeme to naše telo, dostávame ho do nekomfortu, ktorý nás robí silnejšími. Čiže trakčná lavica, pasívny prístup k pocitu lepšiemu. Otázne, či to neskončí ako s obuvákom, alebo len šlapkami už pomaly, že niekto si ani topánky už nechce dať, lebo všetko, čo nám zjednodušuje život, nám vlastne
nedáva dôvod robiť niečo ťažšie. Ja poznám aj ľudí, ktorí si neodkladajú vlastne topánky do botníka, a teda papuče, lebo vlastne keď prídu domov, museli by sa zohnúť po tie papuče, tak to ich len našuchnú. No. Pekné, paráda, no? Dokedy? Tak to bolo len takto na pobavenie. Mám tu ešte teda ďalšie otázky, ktoré s Martinom preberieme, ale ešte som vám chcela pripomenúť, lebo celý čas som nepovedala, že kde si môžete nájsť vlastne kurz Kríže bez bolesti, keď teda cítite, že vás pobolievajú, respektíve vlastne ani nechcete dôjsť do toho stavu a budete to riešiť ako prevenciu, tak na škola.odznova.sk nájdete vlastne ucelený kurz a my keď dokončíme tento rozhovor, tak natočíme ešte aj ďalšie série cvikov, vlastne súvislých cvikov, ktoré si budete môcť priamo zacvičiť každý deň, kým sa vám z toho nestane absolútna rutina. Tak to len ako informácia a doplnenie toho kurzu bude pre všetkých ľudí, ktorí kurz majú už bezplatné. Čiže bude to jeho rozšírenie. A keby ste chceli za lepšiu cenu ten kurz získať, aj to je možné, keď ma podporíte na herohero.co/odznova, nájdete tam zľavové kupóny, ako sa to dá získať. A ideme teda ešte k nejakým ďalším otázkám, ktoré prišli. Prečo všetci hovoria, že keď budem cvičiť dookola s tou istou záťažou, tak to nemá žiadny význam? Je to teda zbytočné? Kam až by mal človek zvyšovať záťaž? Nechcem chodiť do posilňovne. Je mi to nesympatické. To bolo dosť dlhé, takže... Či musí zvyšovať... Ide mi o to, že áno, napríklad jasné, niekto akože sa rozhodne, že bude povedzme, že bicyklovať a teraz 3-krát do týždňa si dá teda nejakú trasu. A prečo by si mal postupne to dávať 4-krát alebo ísť už potom aj do kopca? Prečo teda nestačí? Ty už si to trošičku aj naznačil, myslím, že 10 minút dozadu, že telo sa... A toto je to nepríjemné. No, to je, že stále treba pridávať. No, treba... Nie je to vždy o tom, že musí byť výkon zvýšený, ale ten odpor. Čiže nie ten náš odpor k niečomu. Áno, to tak nádherné, je mi to nesympatické. Odpor už tu nejaký je. Čiže niektorí klienti napríklad, ktorí chodia do toho fitka a si zvykli na to, ešte stále na začiatku mali, alebo dlhodobo majú na začiatku, že som dohodnutý, idem. Keď nie je dohodnutý, ide sa mu ťažšie. Ale keď prekoná ten odpor, tam sa cíti už lepšie. Keď nie v prvých minútach, tak potom neskôr a aj si viacej váži, že dobre, zvládol som to, lebo aj ja to robím klientom stále ťažšie a ťažšie. A robím to preto ťažšie, aby sa neadaptovalo ich telo, aby dosiahli tie svoje výsledky. Nedá sa dosiahnuť výsledky s tým istým. Proste sa to nedá. A dokedy? Existujú nejaké silové štandardy, ktoré zase niekto vymyslel a možno sú rôzne kategorizované, čo sa týka vekových tried. Ja sa nerad učím takéto veci, čo presne ako musí byť, lebo ono sa to zase zmení, tak jak s vačkami a so všetkým. Jedno vajco denne sme mali kedysi električku. A teraz vlastne, čo si môžeme zobrať? Aký chcem mať svoj vek, keď budem starý? Aký? Život, lepšie povedané. Chcem byť ako tí 80 plus roční na tých čínskych prelieskach, čo ich tam môžeme vidieť, kde proste sa stretne 100 starých ľudí na 1,5 kilometrovej dlhej šnúre samých preliezok cvičiskových takých, ne, to je detské, to je bolo nejaké, že odbačame, ale jednoducho tam sa zdvíhajú. Každý z tých starších ľudí je v inom veku, v inej kondícii a inšpiruje tých druhých. Ty dáš toto? Ukáž, skúsim to aj ja. Nie je to o tom, že oni cieľene stále pracujú a musia robiť série a podobne, ale užívajú si tú spoločnosť, že sa môžu hýbať a vlastne tú silu svoju a všetci, celý svet to obdivuje, keď to vidíme niekde na sociálnej sieti. U nás čo obdivujeme? Radu lekára, A keby cestou k tomu lekárovi musel človek prejsť cez také preliesky aspoň 1,5 kilometra, tiež by vyzeral inak. Možno by k tomu lekárovi ani nedošiel, cítil by sa super. Čiže je to o tom nastavení. Čo chcem? Ako chcem žiť? Chcem byť ako čakač v čakárni, a to má byť moja staroba, keď prídu vnúčata, že sa pre nich neviem zohnúť, že s nimi neviem vybehnúť na korčule, na bicykel, alebo chcem byť súčasťou života, alebo chcem len prežívať. To proste je vždy o tom, že čo si tí ľudia povedia. Ako chcem. A podľa toho sa posúvam. Na to potrebujem toto. A nie je to, že musím ísť do toho fitka, ale musím robiť veci, ktoré chcem. Keď chcem to dieťa zdvihnúť dneska, ale o rok budem mať o 3, alebo o 5, alebo aj 10 kg viacej, dokážem to potom. To vnúča zdvihnúť. No asi nedokážem, príde ten strop.
OK, tak nebude ďalšie vnúča, aby som zase mal iba o kilo A možno viacej. bude. Hej, možno do nekonečna, možno nie, aj keď poznám takých, čo majú aj 7 detí. Čiže Ale to potom nie je aj pre právnúča každého. môže byť. Čiže aby tí ľudia vedeli, že prečo to robím. A keď majú dosť silné prečo, tak potom už je len čo. A to čo si každý nájde podľa toho, k čomu si vytvorí vzťah. Hej. No tak ako ja ti rozumiem, čo mi tu vysvetľuješ. Ako mne to tiež nebolo sympatické, tá posilňovňa, veď to vedia už vlastne aj diváci, že nebyť profesorky Horákovej, tak ja by som nebola zašla za tebou, lebo vlastne som zistila, že si neviem s tým poradiť a najskôr by som si asi bola ubližila, ale druhá vec je, že som tam reálne jedna z najstarších v tej posilňovni. A to teda ešte nie som tá 80-ročná japonská seniorka. Že u nás to nie je tradičné, že by to ľudia pochopili, že takýto typ pohybu potrebujú zaradiť do toho života nutne. A na to mám ale tu hneď ďalšiu otázku. Niektoré ženy hovoria, že posilka je mužská záležitosť, že taká žena potom zhrubne aj čo do vibrácie. Skrátka, nebude z nej bohyňa. Ako sa na to dívaš? Myslím, tá taká tá jemná polúke tancujúca bohyňa s venčekom na hlave. Skúšam si predstavať 75-ročnú, nič nerobiacu. Ja, že mňa s venčekom na hlave. 75-ročnú, nič nerobiacu, či sa cíti ako bohyňa, alebo ako seniorka. Lebo to je jedna z otázok, ktorú by som si položil, že dokedy vieš sa cítiť mlado, zdravo, vitálne do 40. Potom postupne prechádzame do toho obdobia menopauzy, hej. V 50-ke podľa toho, jak sme sa na ňu pripravili na tú menopauzu, sme na tom lepšie alebo úplne zle. Potom strata svalovej hmoty, to akože rapidne klesá, hej. A spomaluje sa metabolizmus, pretože nám ubudlo svalstvo, nemá ho čo vlastne udržiavať, hej. A tým pádom vlastne sa obalujeme, cítime sa ako 90-ročná, a teda 90-kilová žena stala ako bohyňa. Neviem. Ja ešte som nemala 90 kg. Či to nie je iba akože také, že čo je tá bohyňa, hej? Akože to, ako sa cítime, podľa mňa nemá veľa spoločného s tým, že vibrácie, lebo to sa ťažko dá chytiť, ale nebudem mať asi dobré vibrácie, keď sa budem cítiť na capa, hej? Hej. Proste asi ťažko. To si teraz veľmi pekne povedal. Môže sa chcieť, ale je to dobrá ospravedlnenka. Dobre, pre niekoho, OK, môže byť. Áno, že... No. Niekto to proste povie, a dá sa to tak, niekto mu to uverí. Dneska sa, ako sociálne siete sú plné veci, ktoré nevieme chytiť. A super sa predávajú. Všelijaká viera. To už nemáme iba náboženstvo, tu máme také viery, proste veríme v niečo, s čím sa stotožníme, lebo to rezonuje s našim životom a užívame si to. Ale zase viera uzdravuje. Ako ktorá, že? Ale môže. Ja zase napríklad, aj som robila veľa rozhovorov na túto tému, že keď človek verí, a teraz nebudem hovoriť, či v Boha, alebo každý v niečo iné, keď sa to takto správne uchopí, že sa dá uzdraviť aj tou duchovnou cestou. Ty asi na takéto veci neveríš. Ľudia majú ale vieru rôznu. Aj v to, že keď sa budú šetriť, budú sa cítiť dlhšie. Áno, to je pravda. Takže ja som o takej viere uvažoval, že záleží od toho, že aká je to viera. Áno, tak vlastne rozprávame spoločne. Dobre. A ešte tu mám poďakovanie, Martin. Ďakujem za tento kurz. Pre mňa je veľmi užitočný a motivoval ma začať posilňovať kríže. To pani píše teda práve o kurze Kríže bez bolesti. Uvítala by som však viac informácií, ako dýchať pri cvikoch s tým spevneným driekom a tlakom na bránicu. Pre mňa je to v celku problém v takom tlaku a trochu som z toho pri cvičení v strese. A preto čítam túto otázku, že síce ľudia, ktorí teraz pozerajú tento rozhovor, tak nie každý ten kurz má, alebo nie každý si ho kúpi. A to nie je dôležité, nechcem vyvíjať na nikoho tlak, ale existuje nejaký návod, ktorý vlastne nejak jednotne platí, že kedy pri cvikoch sa nadýchovať a kedy vydychovať? A ja by som najskôr odpovedal presne na tú otázku, ktorú sa pani pýta. Dobre. A potom to, aké sú tie štandardy na to dýchanie. A v podstate pre každého, kto to začína robiť, to je 2-3 mesiace boj. Kým kontroluje vlastne, to je ako dosť náročné. Najskôr zatiahnuť pánvové dno, spevniť stred tela, a potom ešte zatlačiť do toho bránicu a urobiť z toho nášho stredu tela urobiť plechovku poriadnu, pevnú. Hej? To je veľmi ťažké. A niektorí ľudia cítia, že po 2-3 sekundách už neudržia to pánové dno. Tak treba trošku zjemniť ten tlak
znížiť si tú náročnosť na seba a miesto tých 10 sekúnd možno vydržať o niečo menej. A postupne sa dopracovať k tým 10 sekundám. Potom už keď to bude ľahšie a dostaneme sa do nejakých tých 3 opakovaniach po sebe, po 10 sekúnd a v podstate postupne začínať robiť zase viacej. Čiže najskôr to, čo moje telo znáša, pričom ten stres môže vyvolávať, že musím vydržať. Nie. Ten stres treba dať bokom, kvôli tomu to nerobíme, chceme sa dobre cítiť, nie byť vystresovaní, na to máme zvyšok dňa. Šéfa, manžela, manželku. Niekoho, no. A treba na seba klásť také, že OK, a vydržal som 2 sekundy, 3 sekundy, 5 sekúnd. A tešiť sa práve z tých pokrokov. A neskôr si potom povedať, wow, keď som s tým začínal, toto mi robilo problém. A dneska sa počas toho viem rozprávať. Hej. Že je to ako to šoferovanie, že keď začíname, tak si kontrolujeme, že som pripútaný, dobre, mám tam tú 2, aj 2, to je dobre. A že človek ide naozaj s prepáčim ako pokakaný po tej ceste a má kontrolu nad veľmi veľa vecami, kým si to zautomatizuje. Hej. Je tam veľa krokov a takisto v tom kurze, teraz keď budem robiť vlastne to dokrutku, kde celé to budem cvičiť, ako keby, ako to prebieha, keď to ja robím, alebo ako každý to môže robiť, tak vlastne v rámci toho bude vidno tú dĺžku, že koľko to trvá, ale neznamená, že každý musí ísť celú dĺžku. Jednoducho, keď to neudrží, neudýcha, tak ide s ohľadom na seba a postupne. Áno. A tak ono, ako so všetkým, tak v živote to asi platí a patrí, že tá postupnosť, že v podstate žijeme dobu, kde vidíme naozaj na tých krátkych videách a kade je všetko v takej akoby, že plnej paráde a neuvedomujeme si, že veci sa dejú v živote postupne. Áno. Že keď budem chcieť urobiť šnúru, áno, s nohami, a neviem to urobiť dnes vôbec, tak sa mi nemôže stať, že to urobím zajtra alebo o týždeň. Škoda. Je to škoda, je to škoda. Áno, je to škoda, ale vlastne sa to ani nedá. Ale by sme si to nevážili zase, keby to tak bolo. No. A ešte tam bola tá otázka ako štandardov dýchania. Presne, že niečo také všeobecné, že ja neviem. Keď cvičíme s nie maximálnym nejakým preťažením, čiže to maximálne zaťaženie je, dajme tomu, 85 a viac percent z toho nášho maxima, čo by sme zvládli. Čiže dokážeme robiť maximálne, dajme tomu, 3 až 5 opakovaní, alebo 1 niekedy. Tak tieto extrémy nehajme bokom a pri tom cvičení pre zdravie a dostatočne pre tú stimuláciu svalového rastu alebo udržiavania sily, tak je vlastne dýchanie niečo podobné ako pumpa. Ako pumpovanie. Hej. Ideme pumpovať na bicykli, každý už držal pumpu, tak vie, že keď natiahne, tak nerobí takú prácu, ako keď musí zatlačiť. Áno. A keď vezmeme, že svaly, tak keď budeme robiť drep, tak dole bude smerom nádych a hore bude výdych. Pretože dole viem padnúť. Čiže to je ten nádych. Áno. Ale hore už sa narobím, tak vydychujem. A vždy, keď vytváram tlak v odpor, tak vtedy uvoľňujem ten tlak. Hej. S výnimkou je treba, že môže byť brucho pri niektorých cvikoch, ktoré sú ťažšie, aby nedochádzalo k poškodeniu toho drieku. Samozrejme, výdych príde, ale zostáva spevnený ten stred. Čiže keď si predstavíme plastovú fľašu, keby sme z nej vypustili vzduch, tak ju zlomíme, ale keď ju iba ohneme a je mierne privretá, alebo teda aj zavretá, ale je mierne povolený ten vzduch, tak aj tak sa nezlomí, ale bude sa len ohýbať, hej. Čiže tak nejak. To s tým trepom si veľmi pekne povedal. Konečne si to aj ja zapamätám teraz, že vlastne keď idem dole, tak je to nádych, lebo vlastne môžem tam aj capnúť, spadnúť. A keď je ťažší už tam ale hore nespadnem, hore to musím vyťahnuť. Tam to musíš vydýchnuť. Ale robí sa to tak, že keď už je nejaká väčšia váha, tak si treba predstaviť pri tom drepe konkrétne, tam sa treba spevniť, tak si treba predstaviť, že tu je hladina vody, niekde v úrovni prs a dovtedy sa musím nadýchnuť, pretože keď sa vykloním už viac s chrbticou ako o 15%, čo môže nastať práve preklenutím tejto výšky našou hlavou, hej, čiže klesám, tak vlastne vtedy už musím byť spevnený. A uzavreté všetko, už nesmiem myslieť na dýchanie. A nadýchovať sa počas toho, to by bolo ako piť vodu, hej. A na druhej strane vydychujem tiež, až keď vychádzam hore z tej hladiny, pretože si môžeme predstaviť, že niekde je terminátor, tak aby sme ho neprivolali bublinkami. Hej. Takže ja takto rozprávam s klientmi, že im vysvetľujem, aby si vedeli vizualizovať vlastne, že ako to majú robiť a potom si to dobre pamätajú, takže možno poslúži aj poslucháčom. Tak to bol dobrý hack s tými bublinkami a vlastne s tou hladinou vody, že tiež je to, už si pripadám skôr ako v rozhovore, ktorý sa venuje trénovaniu pamäte.
než tela. Dobre, Martin, ja ti veľmi pekne ďakujem a ty sa pôjdeš teraz o chvíľočku prezliec, pretože budeme vlastne robiť dokrutku na tie cviky práve do kurzu Kríže bez bolesti. Veľmi pekne ti ďakujem a budem sa tešiť, keď sa opäť uvidíme na budúce a hlavne nech sa ti darí. Ďakujem pekne, nech sa darí aj podcastu, alebo škole a všetkému a ľuďom tiež. Ďakujem a vám, priatelia, ešte takto na záver chcem poďakovať za to, že sledujete rozhovory podcastu Odznova, že vás to so mnou, ale hlavne s mojimi hostiami baví. A ďakujem vám všetkým tým, ktorí podporujete tvorbu podcastu aj na herohero.co/odznova. Bez vás by som tu už asi ani nebola. Keď sa chcete pridať, nech sa páči. A ako som spomínala, tak práve na HeroHero nájdete aj rôzne kódy a kupóny na zľavy, nielen na kurz Kríže bez bolesti, ale aj na tie ostatné. Teraz, najbližšie vo februári, máme podujatie 26. februára. Privítam Petra Sabelu, bývalého tajného agenta SIS a budeme sa rozprávať na rôzne zaujímavé témy aj o tom, aké to je žiť s niekoľkými pasmi naraz a aké to je meniť aj niekoľkokrát za deň svoju identitu. Ale dozviete sa aj o mnoho viac. Na marec som pripravila podujatie s pani doktorkou Klimovou, informácie už čoskoro, ale vždy všetky informácie nájdete práve aj pod videom a všetko tam máte na jeden klik. No a dnes sme tu spomínali školu odznova.sk, tak samozrejme ešte stále si môžete zakúpiť aj kurz od pani profesorky Kataríny Horákovej, teda respektíve vedený jej informáciami a tou praxou a budeme sa tešiť, keď vás bude pribúdať, lebo čím dlhšie budete žiť a budete v zdraví, tak tým dlhšie budem ja môcť pre vás tvoriť. A to ma naozaj teší. A to je už aj odo mňa pre túto chvíľu všetko. Želám vám krásne dni, plné zdravia.